Nastrkáme tam vedečko. Baterka. Baterka? Asi. Ja už som vypol. Trebalo by mať toto. A tam tu a toto. Pišti to jak veverička. Zdiere strašne toto kolečko spodné ohnuté. Toto. Ale ono už keď... Ja už som vypol. To vrchne trochu. Víš? To keby si ho chcelo rozobrať a otočiť ho opačne. Takto. Zúbkami hore, vieš? Ale každopádne toto chce s niečím zlepiť. Mne to tu Pajdri tam. Motuzík, pritiahni. Daj, podaj mi ho sem. Jak vypnul ty? Máš to vypínač? Už mám to, že zase... To nie je dobré, no. Iba premontovať. Prehodiť iba tieto šrobiky 4, vyhodiť, dať ich sem namiesto tohoto a tento kablik je akože rýchlo zasúka na to. A ten zapneš tu, v kabinke je tam na to článok. Však spojíš drotíky. Ja nemáme obyčajný malý šrobovačík, mám iba doma šrobovačíky. Máš ten zelený, dones ho rýchlo. Jasné, tatko. Teoreticky ty vyťahneš iba toto. Niečo spadlo?